Takže ahojte, moje meno je Dojaner a som taká začínajúca skupina, ktorá bude vytvárať hry. Máme už aj vlastnú stránku, niečo ako website. A dneska si ukážeme, ako si spraviť takúto podobnú hru, názorná ukážka. Toto som iba tak narýchlo spravil, aby si to mohli predstaviť, ja to samozrejme lepšie prepracujem. Tak, ukážeme si, ako urobiť menu, ako bude takto vyzerať animácia, áno, a ako si tam pridať text, ako si tam pridať takéto veci, ako po kliknutí na exit to vypadne, a ako po kliknutí na štart sa to zase zapne a bude to vyzerať nejako takto, ako si spraviť body, ktoré po zobratí zmiznú, a proste zmiznú a pripočítajú vám body a samozrejme ešte sa dá nastaviť, koľko vám jeden bod pripočítam skore a takto nejak by to mohlo vyzerať. Tá hra potom po zobratí všetkých bodov vás to dá do druhej izby, áno, potom vám to ukáže samozrejme problém, lebo ja nemám vytvorenú ďalšiu izbu, ako si spraviť, že po stretnutí s nejakým zlým bodom vám to napíše, že ste prehrali a reštartuje sa to. No a tak. A ja by som chcel ešte nastaviť, že po dotknutí sa reštartuje iba tá rúmka a ne celá hra, alebo to ani nemusím spraviť, no. Tak samozrejme prvé, čo spravíme také, počkajte, ja si dám iba preč tieto veci odtiaľto, hneď som to. No takže som späť. Ukážeme si, ako si vytvoriť niečo takéto, ako si vytvoriť objekty, ako si vytvoriť toto a také všelijaké veci. Takže prvé, čo urobíme, je, že klikneme sem. Teda ja to urobím, áno, prepáčte, ja budem vám ukazovať, ako si spraviť hru cez GameMaker, ktorý si môžete zadarmo a veľmi ľahko stáhnuť cez Steam. Ja dám takto launch, áno. Takže prvé, na čo stlačíme Make. Chvíľku počkáme, než sa nám to načíta. A hneď počkajte, iba si k sebe trošku bližšie dám mikrofónik. Dobre, tak. Klikneme na New, tady mám uložených pár vecí. Toto je hra, na ktorú sa môžete od nášho vydavateľstva tešiť. Je to GoJam. No, nebudem teraz rútiť chlabo na hry a radšej ten projekt. Vyberieme si tady zložku, kam chcem, aby nám to išlo. Ja už som si vybral jednu zložku. Samozrejme, že projekt povedujeme, bude sa to volať hra 1 a dáme Create. Tak ukáže sa nám tu také okienko, kde nič nemáme. Takže prvé, čo si musíme spraviť, je vytvoriť si sprite. Čakajte, tak. Ten sprite si nejako môžete pomenovať, ja to väčšinou nerobím, ale môžeme tu dať názov, napríklad hráč. Tak. Dáme Edit Sprites, sem dáme. Nastavíme si veľkosť, ja si dám 38 na 38, to je väčšinou taká veľkosť, ktorú si dávam, ale potom musíte dať tie steny by mali byť potom menšie, lebo ten hráč sa vám potom do nich nevojde, ale to vyriešime neskôr. No môžete si ho spraviť, akého chcete, môžete mu dať teličko, môžete mu dať takú guličku, môžete mu dať ručičky, môžete mu dať nožičky, to máte jedno. Prečo to hovorím zrobneniny? No to máme jedno. Urobíme ho, dajme tomu takéhoto žltého, ne, to je taká škaredá žltá. Dáme takúto, dáme si toto, aby proste to bolo vyfarbené, tak to už. Aby nám to ušetrilo prácu. Tak, máme guličku, nemusí to byť úplne proste. Teraz si zoberieme takto a čierne. A urobíme mu očička.
dám trošku väčšie očička. Tak. Dáme mu úsmev. Alebo vy tam dáte čokoľvek. Nastavte si ho ako chcete. Ešte mu dám nos. A vlasy mu dávať nebudem, to je úplne zbytočné. Len mu dám oči. Tak. No. A čo to vlastne nezaznamenalo, lebo toto neberie interpučné zemenka, ale to máme jedno. Som išiel kliknúť na Run the Game. Tak dáme si sprite. Edit sprite a musíme si vytvoriť teda nejakú tú stenu už. A dáme tam nejakú čiernu. Nemusí, ja to teraz nebudem úplne na tým tak bakať. Lebo viete čo, ja to trošku prerobím, nech to je trošku aj vyzerá. Zoberieme takú čiernu. Hop. Sakra. Skúsim to spraviť trošku súmerné. Viem, že to nie je až také potrebné, no. Teraz zoberieme takú oranžovú a urobíme takúto nejakú takéto to necháme. Počkajte. No takže som späť, prepáčte mi, že máme ešte držanie. Tak to zaškrkneme a dáme, počkať, ja som ešte zabudol dať na tom precízne, lebo keď nebudete mať precízne, tak on sa zastaví ešte pred tým blokom a nepôjde úplne k nemu. A keď to dáte precízne, tak už bude také normálne to. Dáme OK, OK a vytvoríme si dve objekty. Prvý objekt bude hráč. My si to môžeme aj pomenovať. Dáme tam hráč, nech nám už to zaregistruje. A druhý objekt, čož bude stena. A dáme tam teda toto. A musí to byť solidné, lebo v opačnom prípade, keby to nebolo solidné, tak by ten hráč mohol cez tú stenu prejsť. To je dobré, keď chcete spraviť také tajné miestnosti, ale my teraz nechceme, takže to bude solidné. Ešte si vlastne spravíme plochu, ktorú dáme zelenú, akože trávička. Tak. Dáme OK. A teraz, čo spravíme, je, že si dáme toto a dáme si keyboard a môžete si dať buď nejaké VSD, alebo si môžete dať, toto sú šipky a toto snad vám nemusí vysvetľovať, to sú keypady, to sú čísla proste, digitsky, to sú tie druhé čísla, ktoré máte na tej druhej strane, napravo a toto sú proste písmenka a to sú F1 a tak, proste také veci. No, ale ja väčšinou používam písmenka, takže dáme A, presunieme sem toto, A je doľava, takže zaškrkneme šipku doľava a nastavíme mu rýchlosť, akú by sme chceli, aby išiel. Tak ja mu tam dám 8 a toto, čo teraz stačí iba ukopírovať, čiže klikneme na to pravý a dáme duplicate event a dáme keyboard a dáme letters a dáme Dčko a to necháme také isté, len to zaškrtneme doprava. Ale si chcete tak zrušiť, tak to musíte kliknúť na tú šipku, ktorú chcete zrušiť. Samozrejme rýchlosť necháme rovnakú, tak to by sme mali. Teraz to zase duplicate-neme, takisto ako predtým. Teraz tlačíme na 2TV a tým pádom by sme chceli, aby išiel náš hráč hore. A teraz to zase duplicate-neme a dáme S-ko
aby nám išiel dole. A to taktiež, toto klikneme a sem. To by sme mali, ale my ešte, kto chce, názorne vám to ukážem, áno. Keď chceme, aby sa nám ten hráč niekde pohyboval, samozrejme si musíme vytvoriť rúmku. Nastavenia veľkosti máte tady, meno máte tady, tak ja dám level 1. Počkajte, prepáčte. Room, menu. To si len tak nachystám na to menu, aby sme mali potom. No, teraz urobíme takto, nastavíme, dáme level, dáme object a zoberieme si tú stenu. A keď tady podržíte Ctrl, musíte takto preklikovať, takto to nejde preťahnuť, môžete iba posúvať. Ale keď to chcete posunúť, tak stačí stlačiť Ctrl Shift a ľavé tlačítko myši a môžete to takto preťahnuť v celej ploche, takto. Pačte. Dá ľahko odstrániť. Takto. Teraz tam nastavíme ten background tým, že stlačíme sem na background. A tuto, ako máte tady no background, tak si tady nastavíme tú zelenú plochu. Ja to ešte nejak premrskám tú plochu, to je také škaredé celkom. A musíme si určiť, kde sa ten hráč spavne, tak my si ho dáme niekde sem. No a teraz tu bude to, o čom som rozprával, že Ježiš, počkajte chvíľu. Najprv musí začínať takto. Menu si necháme až na potom. Prepáčte za tento fail, je mi to ľúto. A vidíte, keď to stlačíte, tak on bude ísť, aj keď on pôjde ďalej, aj keď to tlačítko pustíte. No a keď chcete, tak si to tak nechajte samozrejme. Ale tí, čo to takto nechcú, tak si ešte dáte toho hráča, dáte si pridať event, čiže edit event, dáte no key a dáte sem toto a dáte toto. Samozrejme rýchlosť 0, lebo chceme, aby stál. A dáme OK. A teraz si to ukážeme, ako to bude vyzerať. Vidíte, keď pustíte, tak to zastaví a nepôjde ďalej. A tak toto budú mať nastavené tí, čo chcú, aby to tak bolo proste. A tady vidím, že sa stala nejaká chyba. Tak prepáčte. Aha. Je mi to veľmi ľúto, ale zabudli sme nastaviť, že pri stretnutí s tou stenou, ja sa naozaj ospravedlňujem, ale zabudli sme nastaviť, že pri stretnutí s tou stenou sa hráč, teda ten náš hráč, zastaví pri tom, keď sa tej steny dotkne, tak sa proste zastaví a túto nohu dáme preč a napíšeme tam direction, proste odpíšete toto a toto nechajte tak a prepáčte za tento fail, mi to naozaj ľúto. A vidíte, že teraz sa zastaví a je tady to, o čom som hovoril, že on sa zastaví ešte pred tým blokom. No to teraz si budeme riešiť, to je taká veľmi nepodstatná vec, tu som vám tam dal len tak, aby ste tak mohli vedieť. Teraz, čo si nastavíme, budú asi nejaké tie bodíky, aby nám mohol niečo zbierať, ten náš hráč. Dáme S, bod. A tu dáme celkom malé, tu dáme takých 15 na 15. Tu bude celkom malý sprite, vidíte, takýto. A spravíme takú veľkú guličku. Ktorú ja spravím až od tamtiaľ.
takto. A to budú tie naše bodíky, zamodifikujeme tam tú precíznosť. OK. OK. Teraz si len dáme bod a dáme O bod. No a na hráčovi si nastavíme, že po stretnutí s objektom bod sa nám pripočíta skóre. To je tady. Sa nám pripočíta skóre. Dáme 1. Tady zaškrtneme relatív, aby sa nám to pridávalo. Lebo v krátkosti vysvetlím. Keby ste ten bod zobrali, tak sa napočíta 1. A keby ste zobrali ďalší, tak by ste furt mali iba 1 bod. A preto musíte dať relatív a čiže sa to bude pridávať 1, 2, 3, 4, 5. Inak by sa to nepričítavalo. A potom sa ten náš bod po stretnutí sa ten bod zničí. Lebo by sme ho tam nechceli, stále by sme cez neho prechádzali a furt by nám to pripočítavalo body. No a dáme OK a vytvoríme si ďalší objekt, ktorý nazveme draw. Dáme edit to end, dáme draw a dáme tam zápisku score, toto draw score a to ukáže, aké to je score. A my sem teraz napíšeme veľkosť tej našej steny a nech je to takto, ako čo chcete, aby to tam písalo, napríklad, že body a to sa bude k tomu pripočítavať. My tam necháme zatiaľ score, dáme OK a OK. Samozrejme, že chceme to tam mať, inak to tam nebude, ak to tam nedáme. Takže to môžete dať všelikde, aj sem, aj proste kde chcete, to môžete dať, ale ono to už má svoje miesto, kde to bude, už to má určené. Teraz sem dáme trošku tých bodíkov, dáme tak okolo neho, nech nemusíme tak nadlho riešiť a ukážeme si, že to ide. Vidíte, pripočítava nám to skóre. No a by sme mali. Tak, pripočítava nám to skóre, tak svoj účel to splnilo. Teda. A teraz si nastavíme, teraz rozmýšľam, či si nastavíme najprv to menu, alebo najprv to podstatnejšie. Tak si k tomu objektu draw nastavíme step a to znamená, že sa to stále dookola bude opakovať a dáme tam, to je tady, kontrolu, má tu takú značku 1, 2, 3 a je to test instance count. Budeme pozorovať objekt bod a to znamená, že keď je na tom mieste, kde hrajete v tom menu 0 bodov, tak dáme equal to, to tam necháme. Tak keď je tých bodov v tej miestnosti 0, tak aby nás to presunulo do ďalšej miestnosti. Čiže takto. Ale my si samozrejme tú miestnosť musíme najprv vytvoriť. Tak vytvoríme, dáme takto. Tady už nastavíme lepší background, tak si vytvoríme ďalší, edit background a ten bude, dajme tomu, taký krajšie zelený. Prepáčte. Tak, nastavíme si k tomu 0,2
backgrounds a nastavíme tam ten krajší. Dáme tomu meno. Level 2 object stena Ctrl Shift si už snad zapamätáte. Tam môžeme aj nechať, to ma teraz nezajíma, tam nejaká tá chybička. Si s tým samozrejme môžete pohrať aj viacej, ja to robím tak. Sakra, no nevadí. Teraz si samozrejme dáme toho hráča, draw a tie bodíky okolo neho dáme. No samozrejme, že nám to ukáže potom chybu, keď v druhom leveli, to si teraz ukážeme a ja vám vysvetlím aj prečo. A pozbierame to skôr proste všetko. No tak nás to presunie do tohto druhého levelu. A tady si môžeme všimnúť, že nám to vyznačí chybu. No, záleží na tom, či tam máte toto menu, ale keby ste ho tam nemali, tak by vám to napísalo, že tam proste, že to nemá toho hráča kam dať a tak vám to napíše chybu. To si musíte zrušiť a nastaviť ďalší level. No, teraz si vytvoríme nový sprite, ktorý budeme mať. No, mohol som tamto pečko nechať, ale to máte jedno. S-Play. A to dáme tak 57 na 35. To vám doporučujem, ale vy si samozrejme dajte ako chcete. Ja si teraz zoberiem taký čierny a nechceme, aby bol zaplnený. Chceme, aby bol takto krásne prázdny. A teraz si zoberieme text. To sú tieto dve Tčka. Na ne kliknete a tu si vyberiete. Ja si vyberiem tučné, 8 a dáme OK. Vyberieme si, kam to dáme. Počkajte. Takže som späť, volal mi. Musel som volať jenom kolegovi z našej skupiny Dojaners. Teda volal on mne a museli sme sa na niečo dohodnúť. Teraz tam napíšeme ten text, teda. Prepáčte, že môj pes šteká. Idem ho utešiť. Byť ticho. No už by mal byť potichu. A teraz si nastavíme farbu, akú chceme mať. Tak chceme mať černý, ale farbu musíme nastaviť nejakú. Tak, to by mohlo byť. Dáme OK, OK, OK. Teraz to vlastne iba okopírujeme, zase pravým klikneme a dáme Duplicate Events. Dáme Edit Sprite, klikneme na toto dvakrát. Zoberieme si farbu a urobíme to také červené. Takéto. OK. OK. Tak toto vynecháme a urobíme si teda dve objekty. Zatiaľ teda tento jeden. Dáme S-Play, môžeme zaškrknúť Solid a dáme O Play, to. A teraz dáme, že mouse a dáme, že keď sa klikne ľavým, teda ľavým tlačítkom
tak, že sa hra spustí. To je pre exit. Takže ho to presunie vlastne do ďalšej miestnosti. Teraz dáme tak mouse a keď je myš v tom, ako namierená na tomto, si vytvoriť ešte jeden objekt. OK. Že keď je myška na tom, tak sa to premení na sprite. Tak sa to premení na tento červený sprite. Čož vlastne urobí takú ako keby animáciu. A keď tá myš odíde, tak sa to premení späť na tento sprite. OK. A dáme OK. Exit si môžeme spraviť neskôr. A teraz iba dám to menu sem hore. Urobíme takú peknú žltú plochu. Backgrounds. Edit background. A urobíme takú žltú plochu. Žltú. Dáme teda R menu. Nastavíme ten background. Žltý. A ja ešte si nastavím menšiu veľkosť. Teraz si dám 745 na 654. Sakra. No proste vy si to vychytajte. Ja hlavne chcem. No tak počkať. Dáme 3, 2, 1. 1. Tak túto jednotku. Sem dáme 2. A dáme 1. To jednu jednotku vlastne dáme preč. Dáme tam 0. No tak toto nejak môžete mať nastavené. A teda 0 ešte dám sem. To sme ešte vo 4. Vidíte teda, že to nastavovanie je celkom zložité toho, ale ja už viem, ako to vyrieším. Teda 1. To je zase veľa, no. Tam dáme 0. No. To bolo len tak, vás to môžete nastaviť už ako chcete. Teraz ja dám ten play a urobím ho celkom veľký. Vodorovne to nebude, to je nám jasné. No, teraz si zoberieme tú stenu a dáme ju teda takto.
teda toto vygumujeme odtiaľto. A ja iba nastavím tomu, už to mám vlastne, no. A urobíme si nejakého toho zóna, ktorý môže byť veľký, tak 34 na 34. OK. A to bude taká červená gulička. To už máme. Ktorá bude mať takto oči. Tak. Dáme mu samozrejme nos. Tak. To by sme mali. Nastavíme objekt. Sprite. Dáme mu, že po stvorení sa začne hýbať. Ne. Po takýchto smeroch rýchlosťou 7. Dáme OK. Potom dáme, že po stretnutí so stenou sa odrazí precízne. OK. Dáme ho teda do prvého levelu. Sem a sem. Do druhého levelu ho dáme sem a sem. A ešte sem. Sem dáme tých bodov viacej. Dáme aj sem. Tam bude taký väčší bodík. No, alebo ho dám preč, to je také pekné už. Dáme, nastavíme OK. A teda my chceme ešte, no teda ja chcem, dáme ešte objekt. Také dve odtiaľ. Tady bude exit. Tady dáme ešte exit. To nastavíme neskôrej, alebo aj teraz. No, nepoviete, že som lenivý. Dáme edit sprite, takto, 57 na 35. Takto. Teraz samozrejme, že dáme, no, necháme ho čierny a nech to. Takto. Teraz zase dáme ten text. Color only. Tučné, tá homa. OK. Draw the text. Exit. A dáme OK. Dáme ho takým červeným. Ne, bude čierny. Ale tamto bude také tmavo modré. Tak. Teraz to duplikatneme. Ako obyčajne pravím a duplicate event. A dáme, že po najetí na tú myš to bude červené. A dáme tam nejakého smajlíka. Vyfarbeného už.
ktorý bude taký smutný. A bude plakať. Sakra. Dáme ešte jednu zo sem. Dobre. Animáciu toho, že bude plakať, si môžeme nastaviť aj niekedy. To teraz nebudem riešiť. Hodíme sem toto, môžeme teda solidné, to máte skoro úplne jedno. Dáme, to bude akože exit. A dáme, že po stlačení ľavého tlačítka sa hra vypne, to je v main jednotke, teda v main dvojke, tak, prepáčte. Dáme end the game a dáme edit event. Keď na to nasmeruje sa myška, tak sa to premení na tento sprite, červený, OK. A keď tá myška odíde, tak sa to zase premení na tento modrý sprite, OK. OK. My si ho teda ešte ale do toho menu dáme. Takto. Zoberieme. Dáme ho sem, ho umiestnime. Dáme ho taký veľký. A chceme, aby bol takto nejako dve od toho horného a teraz aby bolo takto dve a sem teda dáme 4 aj sem môžeme dať sem teda môžeme dať tiež jedného, druhého, tretího, štvrtého a pátého. A vyskúšame, či to malo efekt a potom by to bolo aj na toto video všetko. Dobre. Máme ich tu, sa mi páči. Ale vidíte teraz túto chybu? Už som ja spravila. A to potom znamená, že tá chyba je v tomto. Takže teraz tlačíme urobil som tú chybu. Takže po menšej chybe som tady späť a vymážeme si teda toto menu, dáme delete, tvoríme si novú rúmku, ktorá bude teda ten naše menu. Sem dáme to play
tam hore. A sem dole dáme to exit. Dáme ho trošku sem. To. A zoberieme teda tú našu stenu a premrskneme tu cez toto. Je mi veľmi ľúto, že tady sú menšie faily niekedy. No, dosť často. Máme teda tú našu žltú plochu. A dáme tu zelenú. A dáme ďalší objekt. A dáme sem týchto maňákov. Lebo dáme OK. A ešte tým maňákom nastavíme, že keď sa stretnú s týmto, keď sa stretnú s týmto a aj keď sa stretnú s týmto, dúfam, že tam je nastavené. Áno, je. OK. Tak ešte im teda nastavíme, že aj keď sa stretnú s týmto, tak sa odrazia. Teraz dáme tu room 3 sem. A dúfam, že teraz to už pôjde. Áno, vidíme, že sa nám teda odrážajú aj od našich červených produktov. Tak vyskúšame play. Vidíme, že hrajeme. Dobre, teraz sa nechám zabiť. No, tak som nenastavil. A to som nenastavil na schvál, lebo som chcel vedieť. No to som urobil na schvál, lebo som chcel, aby ste neurobili tiež takú chybu. A prišla, že som to urobil na schvál. No lebo som chcel vám ukázať, aby ste nespravili tú istú chybu. Musíte dať, že sa vám napíše nejaký text. Bárs, čo napríklad game over, teraz to nebudem dávať veľké a tak. A hra sa reštartuje. Dobre, pobrať body vyskúšať nemusíme. Teraz hlavné, čo vyskúšame, je dotknúť sa ich. Game over a hra sa reštartuje. Tak, to by bolo všetko na tento náš prvý diel tejto hry, tutoriálu na ako si urobiť hru cez GameMaker. Ak sa vám páčilo, dajte like, ak sa vám nepáčilo, dajte kľudne dislike. Určite sa môžete ma pýtať do komentárov, ja vám veľmi rád odpoviem alebo poradím. A dúfam, že podporíte náš začínajúcu skupinu, ktorá bude vytvárať hry. Máme aj vlastnú stránku, samozrejme hádžem vám do popisku tú našu stránku. Majte sa pekne, čaute.